aktérov dnešného zápasu už máme na umelom trávniku a aj Trenčín, no a my si môžeme predstaviť aj rozhodcovskú trojicu, respektíve štvoricu. V pozícii hlavného je Ivan Kružliak s asistentami Branislavom Hanskom a Dušanom Štofíkom. V pozícii že štvrtého náhradného rozhodcu je dnes Filip Malárik. Rozhodcovia predstavení aj v grafike, kapitánom domácich je teda Filip Bajnovič, hrá sa na góly. Môžeme ísť na to, Ivan Kružliak pripravený, takisto aj aktéri dnešného zápasu 5. kola Dolnej Šesky. Ale aj keby tam hral Samuel Kozlovský, tak je to rovnaké. Mondek okamžite pekne zrýchluje na Lukasa Demitru, ten trošku stratil rýchlosť, šanca pre Almeidu, pokus, s ktorým si Michal Kukučka na dvakrát. Medzi Ružomberkom a Liptovským Mikulášom bodovo poriadne natrieskané. Snažiť sa musí aj Skalica, snažiať sa aj Michalovce. Pekná prieniková prihrávka na Almeidu. Karol Mondek zakončuje vynikajúco. Michal Kukučka ešte samosúľa. No a teraz neviem, či to bol center, ale zostáva ležať na polovici Trenčanov. Filip Azango bude prihrávať Rubenovi Jemovi. Už inú možnosť nemal. Nakoniec tam naskakoval po centri Enela Soareša. Je do krídla, ale môže to byť aj alternatíva na miesto Romana Čerepka. Ja typol by som si, že v zápase končí Lukas Demitra. Lukas Demitra s loptou, šanca na vedúci gól. Súboj s Kukučkom zatiaľ vyhral trenčianský brankár. Pokračuje aktivita mladúčkeho Luka. Krásna lopta smerom na Činosa Eneku. Nezakončoval hlavou, ale pravačkou loptu poslal tesne nad brvno Patrika Lukáča. Ani Rubena Jema. Ďalší rohový kop, hlavička, Činoso Emeka. 70. minúta. Tak nakoniec nie Činoso Emeka, ale Kelvin Pires. Trenčín vyhráva 1-0. Opäť rozhodujú štandardky v dnešnom zápase. To isté, čo minulé kolo proti Michalovci. Kontakt s loptou, respektíve nemal ho vôbec žiadny. Pripravil sa o ten vhodný moment, keď možno mohol lepšie prihrať, alebo aj ohroziť Michala Kukučku. Oladoje a sloboda. Skackajúca lopta preletela pokutu. Doteraz možno, že už je tam aj nejaká novinka. V útoku je Vion Zlaté Moravce. Prudký center, nakoniec Roman Čerepkaj, 1-1, 82. minúta. Centrovaná lopta, ktorá prepadla až na vzdialenejšiu žrď a mužom okamihu v správnom čase na správnom mieste. Roman Čerepkaj, prvýkrát v základe a jeho prvý Fortuna ligový gól. Smerom k vlastnej bráne. Jem. Holí. Na chvíľočku zabrzdil. A pískaný kontakt a pokutový kop v Trenčíne. 87. minúta. Po kontakte kapitána Antona Slobodu s nabiehajúcim Dominikom Holím. A my uvidíme opäť po týždni na umelej tráve na štadióne Trenčína pokutový kop. Dominik Holí má krče, ale pravdepodobne nebude on strelcom. Záver zápasu. 89. minúta. Samu Lavrinčík nedal, ani na druhý krát. Opečiatkoval konštrukciu brány hrdinom Patrik Lukáč, ktorý ten prvý pokus Sama Lavrinčíka vyrazil a potom mal za sebou dobre postavené aj konštrukciu svojej brány. 89. minúta, stále teda Bagín, Ruben Jem. Začali sa nám 4 nadstavené minúty. Centrovaná lopta na Dominika Holého. Šanca pre Činosa Emeku, ktorý opäť udrel na začiatku nadstavenia a Trenčín vyhráva nad Zlatými Moravcami 2-1. Nebezpečný center z krídelného priestoru a hrdinom hráč číslo 9 Činoso Emeka. Minulý týždeň si na slovenských ligových trávnikoch otvoril gólový účet a teraz pridáva druhý presný zásah. Veľká radosť aj na strane trénera Františka Straku, ktorý opustil tú svoju zónu. Určite dostane žltú. Karol Mondek má pred sebou Piresa, cez ktorého sa čiastočne dostal. Prihrávka dozadu, Duga, Čonka, Čonkov center.
Tu bude voľný Karol Mondek, môže strieľať, ale nevyrovnáva na 2-2. Vynikajúci obranný zákrok Kelvina Piresa. Nebolo. Pires nebude špekulovať. Je koniec. Ivan Kružliak skončil veľmi dôležitú bitku na Sihoti. A Trenčín zdolal Zlaté Moravce 2-1. Autorom víťazného gólu tentoraz činol...